Ranné prekvapenie, zamrežovaný vchod do podchodu. Ľudia nevedeli, kadiaľ ďalej. Denne sem len z autobusovej stanice prichádza aj 30 000 ľudí. Nelogické, lebo potom nestíhame autobusy. Aj keď doma opravujeme, tak musíme dať čo vydržať, tak aj tu. Chaos tu bol strašný. Nikto nevedel, ako nevedeli, skade majú prechádzať. Zlé informovanosť, katastrofálne. Na mieste asistovala aj polícia. Na kritickom úseku prišlo v minulosti o život niekoľko chodcov. Dopravní inžinieri preto trvali na svojom. Pričom sa dohodlo, že podchod bude v rámci možnosti opätovne otvorený. Po 13. hodine čas podchodu sprístupnili. Ľuďom po ranej zmene však opäť chýbali informácie. Mesto to podcenilo, takže určite všelijaké v úvodzovkách malo na to páky, aby mohli tam prísť aj do terénu nejakí dobrovoľníci a vlastne len usmerniť ich ľudí, že kadiaľ majú prechádzať. Radnica informačné zlyhanie odmieta a tvrdí, že situáciu od rána monitorovala. Po dohode s tak s dodávateľom, ako aj s dopravnými policajtmi zariadili, aby dodávateľ umiestnil viac smerových tabuľ, ako aj aby vytvoril ďalší koridor. Od júla by mali byť prechodcov vytvorené až dva nové priechody cez vozovku. Diana Murdziková, RTVS.